No, tak do zápasu sme nastupovali s nožom na krku, že ak prehráme, vlastne končíme v sérii, tak sme do toho sa snažili dať všetko a od začiatku si myslím, že sme boli lepším ústom na ihrisku a čo sa prejavilo tým trojgólovým rozdielom skóre a víťazstvo. V podstate asi nám vyhovuje nám táto väčšia plocha. Nemčovej to je predsa trošku menšie, tam hráčky, ktoré sa vedia pohybovať, to miesto nemali, tak tu ho vedeli využiť a dávali sme góly. Aj z pozícií, ktoré sme predtým nedokázali využiť. Očakávam znova iba víťazstvo, pôjdeme do toho zápasu s takou istou taktikou ako dnes a uvidíme, ako to vyjde. Ďakujem. A mne sa vás zápas veľmi páčil, hrali sme od začiatku, dali sme do toho všetko a to bolo hlavne a vyhrali sme. Tak som rada. Asi tým domácim prostredím, palubovka určite, tuto sme viac zvyknutí ako na nemšovskej pôde. Máme parkety, čo Nemšova nemá, tak asi tým. Dneska 4 góly. No. Vládne spokojnosť s výkonom? Áno, určite áno. Mohla som ešte viac prihrávať, čo sa nedarilo. Čo už. Brankárka je naša? Hej. Naša brankárka super zachytala, ja som jej vždycky podporovala ju a myslím, že je veľmi kvalitná brankárka. Rozhodla podľa mňa vysoká efektivita hráčov Pruského, pretože z tých neskutočne nepremenných našich šancí vyplývali chyby v obrane, ktoré súperky využívali. Na družstvo to vplývalo, myslím si, že dobre to vplývalo, pretože dievčatá sa naučili neprehrávať. Teraz sme prehrali po 18 víťazných zápasoch, verili si, proste ale prišiel ten zápas, keď sme prehrali. Nevychádzali nám akcie, nemohli sme dať gól. Neviem, čím to bolo, proste dneska jednoducho nešlo. My sme boli pred týmto na porade, ako budú nastúpať, dohodnutí už pred celou sériou. Družstvo to prijalo ešte na tréningoch, boli s tým rozhodnutím v podstate spokojné, vedeli, do čoho idú, vedeli, proste sme jeden tím, tam nejde o to, tam máme dve vyrovnané brankárky, nešlo o to, že kto bude chytať, išlo proste o to, koncentrovať sa každá na svoj výkon. V prvom rade sa treba hlavne z toho vyspať, treba zabudnúť na dnešok, príde nový deň, nový zápas a verím, že zajtra to už ukončíme. Sa zhodnotila, my sme hrali, Pruské dávalo do góly. Lebo myslím si, že väčšinu zápasu sme mali loptičku na našich hokejkách a bohužiaľ oni párkrát ušli, dali gól a možno nás to psychicky položilo, alebo neviem, čo presne sa stalo, ale nám to jednoducho nepadalo. Ich brankárka podľa mňa čarovala dneska v bráne a vybrali sme si dneska ten deň blbec a dúfam, že zajtra už to sa nebude opakovať. Aby som to, že by nám to zväzovalo ruky. Dúfali sme, že dneska rozhodneme, chceli sme dneska rozhodnúť, že sme tomu prispôsobili aj hru. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo a dúfam, že zajtra to napravíme.